Očakávam po voľbách Sulíka, Krajniaka, Kolár. Prídu. A Matoviča, keď mi Noro hovoril, že však zoberme Matoviča, keď sa prihlási, hovorím, ty by musel uviazať o reťaz. Som prebil hlavu, len čo by prešiel cez dvere. Ale nie, samozrejme, akože ja by som bol slušný. Veď Pavlinka musí mať toho svojho, hej. Ďalší, ktorý je medzi nami, Tibor Gašpar. Dovolte mi, aby som vás na úvod ešte raz všetkých pozdravil a k tej účasti, ktorú tá tu bola spomenutá, že Smer závisí, alebo teda, že bude závidieť, ako je vás tu veľa, tak ja naopak, ja to hodnotím veľmi pozitívne, poviem vám hneď aj prečo. Ja si myslím, že bez ohľadu na to, aké politické tričko dnes zastávam, zdieľam s väčšinou z vás rovnaké názory, rovnaké postoje, všetko to, ako vy cítite tento život, pretože si myslím, že ho žijem obdobne ako vy, v rodinnom prostredí, a na čo chcem ja dnes poukázať významne je sloboda názoru, sloboda prejavu a proste sloboda slova. Ja mám totižto vážnu obavu, že tu začína všetko, pretože ak viete povedať, že sa nechcete očkovať, ak viete povedať, že ste muž a chcete muž, ak viete povedať, že chcete žiť v štandardnej rodine, že vojna nie je mier a všetko to, čo nás dnes všetkých asi spoločne trápi, tak stále ste slobodní. Povedali tu viacerí a odznelo tu slovo, že nechceme byť otroci v tejto krajine a ja si myslím, že to súvisí predovšetkým s tým, aby sme to mohli slobodne povedať. To, ako to cítime, ako žijeme, s čím sme nespokojní, a taktiež tu odznelo, že to všetko by mali počúvať samozrejme tí, ktorí nám zatiaľ riadia štát, ktorí berú zodpovednosť, prijímajú zákony, lebo infovojna je symbolom tej slobody slova, slobody prejavu a slobody názoru, tak ako niektoré ďalšie alternatívne médiá. Ale všetci ste zachytili pred niekoľkými dňami, že sa vypínanie webov opäť začalo. Začalo to kultúrblogom a myslím si, že musíme byť všetci obozretní a všetci mať na zreteli, že nejaká súčasná vládna moc chce a bude v tom asi pokračovať. Potrebuje ľudí umlčať, potrebuje ľudí nevzdelaných, potrebuje ľudí nezorientovaných, lebo len tak ich vie ovládať. Aj to tu dnes zaznelo a s tým plne súhlasím. Mám vnúčku, ktorá sa pomaly chystá do školy a tak, jak som tu počul, ona stále hovorí, lebo ju k tomu vedieme, že chce byť prváčka. Ona nechce byť cykláčka, nechce byť v žiadnom cykle, ktorý tu niekto zavádza. A chce chodiť do školy tak asi, ako sme to robili my všetci. A A myslím, že ani jeden z nás, a vidím tu po väčšine staršiu generáciu, sa necítime menej cenný a dostali sme vzdelanie, aké sme si asi zaslúžili. Ja si tiež myslím, že treba dbať na vzdelanie nášho národa, pretože len vzdelaný národ sa vie brániť, vie reagovať a vie sa správne rozhodovať. Nejdem tu vôbec agitovať za konkrétnu politickú stranu, chcem vám len povedať, počúvajte pozorne všetkých politikov v tomto období a vyhodnocujte, čo z toho sú len plané sľuby a čo z toho sa môže aj naplniť. Lebo vzdušné zámky vie postaviť každý a aj sľubiť to, čo sa splniť nedá. Ja si myslím, že treba ostať pri zemi, byť realisti, ale vyjadrite svoj názor a rozhodnite sa správne, lebo ja chcem, aby sme žili tak, ako sme to poznali, aby sme povedali, že chutí mi hovädzie mäso, a nie svrčky a chrobáky, pretože ekoterorizmus, ktorý sa na nás valí, a to všetko, čo nám chcú obmedziť a ešte nás presvedčiť, že to je v náš prospech, je proste toho veľa. Takže želám vám všetkým veľa zdravia, aby ste sa správne rozhodli. Ja som na záver, chcem ešte povedať jedno presvedčenie, tá vaša hojná účasť mi dáva veľkú nádej, pretože vidím, že veľa Slovákov rozmýšľa zdravo, sebavedomo a chce zachovať náš spôsob života,
chce žiť tak, ako sme tu žili spokojne a nie začať sa prispôsobovať tomu, čo prinášajú bohužiaľ niektoré liberálne si hovoria strany. Ja hovorím, že to sú extrémistické strany do nášho života. Takže všetkým želám pokoj a zdravie ešte raz a ďakujem. Vandibor Gašpar.